Nejlepší basketbal v Česku se hraje v Nymburce. Basketbalisté Nymburka vyhráli po 7. za sebou a celkem po 9. v historii český pohár. Prosadit se snaží i v evropské basketbalové lize. Prohra se španělským Bilbaem jim však zmařila šance na postup do čtvrtfinále Eurocupu. Basketbal v Česku nepravem zůstává ve stínu dvou kolektivních sportů, fotbalu a hokeje. A co se vybaví několika náhodně osloveným respondentům v pražských ulicích, když se řekne basketbal? Asi taková výška jako já, no. Jako hrozně akční ta hra, no. Docela náročný sport pro velký lidi. Míčová hra? Michael Jordan. Rychlá hra, vysoký lidi, dynamika. Můj manžel, který ho hrál. Vysoký lidi a dobrá hra. Basketbal hra, no. Tak jsou to určitě vysoký chlapi, nebo spíš chlapi než ženský, že jo. Určitě sportovní lidi. Zaznamenalo rádio Impuls názory několika náhodně oslovených respondentů v pražských ulicích. Mezi nejlepší československé basketbalisty patří střelec Radoslav Rančí, opora nymburského basketbalového týmu. A ten je hostem dnešních Impulzů. Přeji hezký dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkujem. 207 cm je ta výška v návaznosti na to, co říkali lidé v pražských ulicích. Je to tak? Je to tak, ale mají trošku mylný pohled na to, co jsou basketbalisti, protože nie jsme len vysokí, samozřejmě máme aj krídla, aj rozohrávačov, ale v priemere ano, je to, ta výška je taká trošku nadpriemerná voči ostatnej populácii. Jaká je vlastně průměrná výška basketbalistu Nymburka? To je dobrá otázka. Ja by som povedal, že okolo 198 až 2 metre by som. Taký je môj odhad. Vy ste nejvyšší? Nie, ja mám pocit, že nie. Ja mám pocit, že sme tam asi traja rovnakí. Radek Nečas, Petr Benda, Drew Namek je najvyšší. Ten má myslím 210, ak sa nemýlim. Když začnu citátem vašich slov, ktorá pocházejí ze slovenského basketbalového serveru Basket.sk, pronášel ste je letos 15. ledna, cituji, v současnosti jsem po basketbalové stránce o něco pomalejší, ale zase o něco moudřejší. Dívám se na hru jinak, stále mám pro basketbal velkou vášeň. Konec citátu. V čem především se v uplynulých letech měnil váš pohled na basketbal jako na hru? Ťažko povedať, že ten pohľad sa nejak veľmi zmenil. Skôr je to o tom, čo som schopný urobiť na ihrisku, pretože naozaj tie roky pribúdajú, atletizmus trošku odchádza, ale zase na druhej strane musím povedať tie skúsenosti, ktoré mám zo zahraničných súťaží a z toho pôsobenia vôbec celkového aj v Amerike, aj v Európe. Je to taký mix toho, čo som sa naučil v tých kluboch, kde som hrával. Takže tie skúsenosti už teraz preberajú takú tú hlavnú rolu, by som povedal. Vy ste na palubovce známý svým tvrdým stylem hry. Pro slovenský deník Pravda ste pred půl rokem prohlásil, že váš styl basketbalu se nikdy nezmění, ale že se snažíte být moudřejší než spoluhráči. Vím, že to je laická otázka, ale kde především se projevuje moudrost v basketbale jako ve hře? Treba vědět, kedy zabrať a kedy uvolnit a kedy v podstatě někoho treba udreť a nehovorím to v úvodzovkách, je to přesně, je to typ faulu, ktorý si to proste vyžaduje, tá situácia si to vyžaduje, čiže je to tvrdý faul, hej. A dajme tomu, tým je v laufe, dajú 3-4 koše po sebe a niekto ide do koša a treba ho seknúť, tak sa to musí spraviť. A ja som typ hráča, ktorého na ihrisku nezaujíma nič. Ja proste idem do každého súboju s tým, že idem získať loptu, dajme tomu. A ja už som to raz aj povedal a stojím si za tým, ja som na ihrisku v úvodzovkách kurva. Pre mňa je to situácia, keď niekto niečo chce cez mňa získať, tak si to musí zaslúžiť. Kolik takových tam je? Rečno vašimi slovy kurev. Veľa. Veľa. Sú hráči, ktorí proste majú takú vášeň pre ten basketbal, že do toho dajú absolútne všetko. Možno tým, že som to povedal ja, sa ľudia na to pozrú a povedia si, no je to asi v úvodzovkách, hej, pravda, ale mňa to nezaujíma aj na tréningu. Na tréningu takisto musím byť takým hráčom. Ja som zástanca názoru, že ako trénuješ, budeš aj hrať. Takže musím to praktikovať aj v tréningu. A tá tvrdosť nepřekrývá pak tú psychológii a ty niance a fígle, strategii ako takovú? Práve to je, v tom je to akési umenie, ten kunšt, že človek si musí nájsť to vyváženie medzi tým, že je jednak tvrdý na ihrisku, ale dokáže si udržať takéto svoje sebavedomie a pohodu, v úvodzovkách flegmatizmus na ihrisku na to, aby bol úspešný.
Jak dlouho jste vy tu rovnováhu hledal? Podíváte-li se na svoji dosavadní hráčskou dráhu? Veľmi dlho. Ja som bol typ hráča na začiatku, keď som bol ešte na univerzite v Amerike, ktorý bol veľmi emotívny. A keď tie emócie prevýšili taký ten zdravý rozum, by som povedal na ihrisku, tak som sa dostal do situácií, kde som v podstate nebol veľmi úspešný. A tými rokmi, v podstate, ktoré hrám basketbal a chodím z týmu do týmu a zbieram viacej skúseností, tak tým sa dostávam do nejakého takého levelu, kde si to viem ukorigovať. V tom citovaném rozhovoru pro slovenský basketbalový server Basket.sk označujete basketbal za splněný sen, protože děláte to, co máte rád. Kam byste zařadil televizní žurnalistiku, když basketbal je váš splněný sen? To je dobrá otázka. Pre mňa žurnalistika ako taká je veľmi zaujímavá práca tým, že je rozdiel na každý deň. Každý deň je niečo nového. Nie je tam stereotyp. Samozrejme, je to určitý stereotyp, že prídem do štúdia a robím nejaký rozhovor alebo nejakú story do novín alebo niečo také, ale každý deň je tá story nejaká iná. Hej? A v tom si myslím, že je žurnalistika veľmi zaujímavá a ak by sa mi to jedného dňa podarilo, tak by som možno do tej žurnalistiky skočil. Mám nejaké skúsenosti, keď som spolukomentoval niektoré zápasy v nemenovanej televízii a veľmi ma to bavilo. Takisto robiť rozhovory do televízie alebo do rádia je pre mňa. Přesto sa ale dal prednosť basketu pred televízní žurnalistiku? Určite, tak basketbal robím v podstate od svojich 7 rokov. Takže tam nejaká tá vášeň určite je väčšia ako pre tú žurnalistiku. A to skôr prišlo takým životom ku mne, že som mal vzťah k ľuďom pozitívny a nerobil mi nikdy problém rozprávať sa s hocikým na akúkoľvek tému. Z těch vašich slov tedy vyvozuju správně, že až skončíte tu aktivní hráčskou dráhu, tak je jasné, že se vrátíte k televizní žurnalistice, že budete možná právě komentovat pro československé diváky zápasy NBA. Nehovorím, že je to istota, ale je to jedna z možností, ktorú som už v dávnejšej dobe nad ňou rozmýšľal. Uvidíme samozrejme po tom, ako som strašne veľa cestoval, tak uvidíme, kde sa s manželkou a s našim dieťaťom kde zakotvíme. Ale v každom prípade je to určite jedna z možností. Když mluvíte o cestování, vy ste vystřídal několik klubů nejen v Česku a na Slovensku, hrál ste v Itálii, v Turecku, na Ukrajine, měl ste nabitku jít do Iránu. Tu jste nevzal, proč? Veľmi ľahké, rodina. Je to krajina, ktorá bolo to v podstate pred touto sezónou. Je to krajina, ktorá nie je zrovna politicky v najlepšej situácii a hlavne by to bolo zložité pre manželku tým, že na ulicu sama absolútne nemôže ísť a do takej situácie som ju nechcel dostávať. Samozrejme, hralo veľkú rolu aj to, že sme očakávali dieťa, už je na svete. A nechcel som, aby rodila v Iráne alebo išla na Slovensko, rodila na Slovensku a ja som musel byť v Iráne určitú dobu. Rado, jak dlouho to trvá, než se vyrovnáváte se změnou prostředí týmu, kultury, protože ta vaše dráha je svým způsobem i dráhou cestovatelskou. Že? Zmiňoval jsem Spojené státy, zmiňoval jsem Turecko, Francii, Itálii. Niektoré krajiny sú ľahšie na adaptáciu ako druhé. Čo sa týka Európy, je to v podstate jedno. Ja som typ človeka, ktorý sa dokáže adaptovať skoro na každú situáciu, pretože už som ich zažil v svojom živote strašne veľa a čím som starší, tak tým je to pre mňa ľahšie. Ale jedna krajina, na ktorú som si dlho nevedel zvyknúť, asi by som povedal pol sezóny, a čo je pre mňa strašne veľa, zvyčajne to trvá 2-3 mesiace, a bolo Turecko. Tým, že ja som nebol zvyknutý na ich spôsob života a to, ako sa stávajú k problémom, všetko je OK, všetko je v pohode a bude to a nikdy nie je nejaká presná časová os. No ale to i Italové přece. Áno, ale Benetton bol tak strašne profesionálny klub, že tam som sa neobával ničoho. Proste oni mali svoju povesť v rámci Európy a peniaze boli vždy na čas. Keď sa povedalo, že niekde sa ide, tak vždy musel byť každý na čas. A tu to malo taký nejaký voľný priebeh
a samozrejme ten jazyk, ktorý ja som mal na to taký názor, že oni preto sú stále takí, vyzerajú tak nervózne, lebo ten jazyk je tak zložitý, že oni možno ani medzi sebou si nerozumejú. A týmto bolo ťažké pre mňa aj gastronómia a tak ďalej, a že som si na to dlho nevedel zvyknúť. No po pol roku, keď sa mi tá sezóna vydarila samozrejme a podpísal som znova, tak sme s manželkou s údivom chodili po Istanbule a proste užívali sme si to plnými duškami a strašne sa nám zapáčil Istanbul. No Turecko je ako země nádherná. V tom citovaném rozhovoru pro Pravdu ste také řekl, basketbal mi dal hodne životných skúseností. Učil jsem se cizí jazyky, ale zároveň jsem měl hodně starostí, stresu, bolesti, krve a potu. Konec citátu. Nejhůř se tedy zvykalo na Istanbul a na Turecko, nebo když se podívám na to, co jste říkal o Ukrajině a o fungování tamního týmu, tak to asi bylo daleko horší. Ukrajina je kapitola sama o sebe v rámci moje kariéry. Ukrajina je krajina, kde bežné pravidla alebo zákony sú v úvodzovkách neplatné. Hej. Jak sa hovorí v Amerike, money talks. A Ukrajina sama o sebe je krajina, kde keď sa niekto dostane do problému, tak to vyrieši peniazmi. Hej. A v basketbale to vôbec nebolo iné. Náš prezident, ktorý vlastnil náš tým, vlastnil ho 21 rokov, je to človek, ktorý ho založil, ktorý dával do toho svoje peniaze, mal náš tým ako PlayStation. Ako náhle sa mu nepáčilo, že niekto hrá zle 2-3 zápasy, tak ho proste pošle preč, dá mu dve výplaty a príde niekto nový. A vymenili sme za sezónu 8 zahraničných hráčov a 3 trénerov. Takže to samo o sebe je trošku... Není to ale zásadní problém sportu jako takového, že se kluby fotbalové, basketbalové začínají stávat PlayStationy pro jejich majitele, kteří si myslí, že zároveň můžou hodnotit sportovní výsledky toho týmu, že přicházejí k tomu klubu jako k firmě, kde si myslí, že když změní účetnictví, takže do měsíce začne ten tým dělat úplně jiné výsledky? Nehovorím, že je to úplně tak, že ta formula je taká, jako vzpomínáte, ale na druhé strane musím povedať, že pokiaľ už prídu majitelia, ktorí športu rozumejú ako laici a nie sú alebo neboli profesionálni športovci a nevedia, čo to všetko obsahuje, tak si musia zvoliť nejakého naozaj veľmi kompetentného človeka, ktorý v tomto obore už dlho pracuje alebo pracoval ako profesionálny hráč alebo tréner dlhé roky, ktorý tomu rozumie a musia dať na jeho rady. Takisto si musia uvedomiť, že tým, ktorý vyhrá titul, sa neposkladá za jeden rok. Musia si uvedomiť to, že hráči, ktorí prídu, potrebujú čas na adaptáciu na systém, ktorý tréner chce, aby hrali a v ktorom možno nikdy v živote nehrali. A musia si ďalej uvedomiť, že výsledky sa nedostavia len z toho, že majú hráčov, ktorí zarábajú veľa peňazí. Musia si uvedomiť, že hráči potrebujú na to, aby sa zohrali nejaký ten čas. Niekedy to trvá 3 mesiace, niekedy to trvá 6 mesiacov, niekedy to trvá celý rok, ale formula na to, aby týmy boli čo najviac úspešné, je to, že zostane v tom týme čo najviac hráčov pokope dlhší čas. Lebo keď sa menia tí hráči, tak za každým príde niekto iný, prinesie niečo nové do toho týmu, iným spôsobom hrá, nevedia sa nájsť tí hráči a to všetko trvá čas. Takže skôr musia veriť tomu, čo vyžaduje od nich tréner a generálny manažer, ktorí musia veľmi úzko spolupracovať. Vy ste sa po niekoľka letech vrátil do Nymburka. Když srovnáte úroveň českého a slovenského basketbalu, pretože váš bratr je jednou z hviezd slovenského basketbalu, tak jak to srovnání vypadá? Je to veľmi ťažké pre mňa hodnotiť, pretože som na Slovensku prvýkrát v živote odohral 2 zápasy v mojich 33 rokoch. Takže tá úroveň slovenského basketbalu je, by som povedal, asi na úrovni českého basketbalu, hej. Sú samozrejme týmy, ktoré majú lepší tým a sú týmy, ktoré majú horšie týmy, ale to je v každej lige. Basketbal na Slovensku momentálne ide, mám pocit z toho, čo vidím, dosť hore, pretože zainteresovali sa do ňoho ľudia alebo sponzori, ktorí sú ochotní financovať ten basketbal a veria
v to, že napríklad ako do Interu, kde hrá Brácho, prišla Incheba a veria v to, že keď poskladajú celkom dobrý tím, tak majú šancu na titul. Ale opäť sa dostávame do toho problému, že ten tím bol poskladaný v polovici sezóny a ja myslím, že sú ešte 2 týždne do play-off. Takže je ťažko ohodnotiť, či budú tí hráči schopní sa zohrať natoľko, aby vyhrali ten titul. Ale vráťme sa k tomu... K tomu českému, když to srovnáte, říkáte slovenský basketbal, napríklad tam na tomto príbehu ide nahoru. Vidíte, že by i český basketbal, vrátíte-li se ke svému prvnímu angažmá v Nymburce, šel nahoru výrazne? Nepovedal by som, že výrazne, skôr sa mi zdá, že ten level je o niečo nižší. Keď som prvýkrát nastúpil do Nymburku, tak basketbal v Čechách mal som pocit, že je trošku na väčšom výslení ako bol. Samozrejme, bolo to pred recesiou, takže bolo viacej peňazí vo všetkých kluboch a tým pádom si mohli dovoliť lepších zahraničných hráčov, ktorí priniesli určitý level. A čo sa týka českých hráčov, tak veľa českých hráčov, ktorí boli ešte vtedy mladí, sú dnes na oveľa vyššej úrovni. Môžem to povedať napríklad u nás Pavel Hoška, Pomikálek, Lukáš Paliza, Vojta Hrubán, to sú všetci hráči, ktorí ešte keď ja som tu bol, ešte ani nehrali, možno hrali váčku, ale nehrávali, hej. Takže určite ten ich level českých hráčov išiel hore znova ste na európskom šampionáte, čo je obrovský úspech. Hej, takže z toho pohľadu áno, českí hráči áno, išli hore, ale na druhej strane tí zahraniční mám pocit, že sú trošku šumadali. Basketbal zůstává v Česku i na Slovensku vlastně ve stínu, stále ve stínu dvou kolektivních sportů, fotbalu a hokeje, které mají dlouholetou tradici a úspěchy českých fotbalistů a hokejistů na mezinárodních utkáních. Radio Impuls se ptalo několika náhodně oslovených respondentů v pražských ulicích, zda někdy hráli nebo uvažovali o tom, že by hráli basketbal. Byl jsem na to nešikovný, jak jsem to nikdy nehrál. Na základce jsem hrál, ale už nehraju. A teďka už není čas. Ne, určitě jsem to nechtěl hrát. Ne. Já jsem se spíš věnoval zvířatům. Asi ne, protože ta vejška moje není asi taková. Když se naschomejknu, tak jako mě to baví se dívat třeba na nějaký zápas, to jako proč ne? Basketbal asi ne, protože vejšku hlavně na to a fotbálek jsem hrál. Mně moc ne, mě to moc nešlo. Já jsem hrála skoro volejbal. Dostal jsem párkrát velkou loptou do nosa a začala tě skru, takže asi tak. Zaznamenal Radio Impuls názory několika náhodně oslovených respondentů v pražských ulicích. Zmiňoval jsem, že host dnešních Impulzů, jeden z nejlepších československých basketbalistů, střelec Nymburka Radoslav Rančík, má zkušenost ze Spojených států amerických. Vy jste totiž byl v tamní středoškolské lize. Jak velký vliv právě na oblíbenost, popularitu, známost těch kolektivních sportů má právě to, že propracovaná ta struktura od základních přes střední, vysoké školy. A to bohužel basketbal v Česku nemá. Je to otázka nielen tej štruktúry, ale aj veľkosti krajiny. To, že Amerika je krajina, ktorá má popularitu takmer v každom športe, ktorý tam vyjde, je jasná vec. Je to krajina, ktorej na strednej škole môžu decka hrať za tú školu. Nehrajú, pripomínam, nehrajú klubové súťaže, ešte v tej dobe oni hrávajú za školu. Až do univerzity v podstate sú oni akýmsi reprezentantom škôl. A tieto školy sa starajú o to, aby mali najúžasnejšie podmienky, aké môžu mať v rámci toho športu. Ja som hral na strednej škole jednak basketbal, keď som tam prišiel a ako štvrták som hral už aj americký fotbal. Čo mi veľmi pomohlo z pohľadu tej fyzickej stránky. Ako z vaší výšku americký fotbal? Áno. Ja som hral pozíciu, ktorej sa hovorí tight end a je to v podstate pozícia, ktorá aj blokuje, aj chyta prihrávky. A tam som sa práve naučil tej fyzickosti a preniesol som to do basketbalu. Keď si to pozriem... Proto tá tvrdá hra. Určite. Keď si to pozriem, že ako tretiak som mal priemer 7 bodov a 4 doskoky na zápas a ako štvrták som mal priemer 16 bodov a 12 doskokov na zápas, tak si myslím, že je to veľký rozdiel. No ale vráťme sa k tej štruktúre. Tam decka si môžu vybrať akýkoľvek šport a v tom športe majú šancu naozaj vyniknúť. Pretože ak má niekto talent, tak v Amerike ho posúvajú dopredu zubami nechtami. Kdežto v Čechách a na Slovensku v úvodzovkách je veľa ľudí, ktorí závidia.
a je veľa mladých hráčov, ktorí mali nejaký talent, ale tým, že im ľudia niečo, alebo im dávali niečo do hlavy, tak ten talent bohužiaľ premrhali. A tých ľudí je strašne veľa. A naopak si myslím, že tí ľudia, tréneri, ktorí keď vidia, že niekto má strašný talent, tak musia do nich, musia s nimi pracovať, musia s nimi robiť tréningy individuálne a tak ďalej a tak ďalej. Ale tam je toho tak strašne veľa, čo je zlé v československom športe ako takom oproti tomu, dajme tomu v Amerike, že sa to sa ani nedá porovnať. To sú také strašne obrovské rozdiely, ktoré naozaj si môžu uvedomiť ľudia, ktorí by tam išli a videli, ako sa pracuje s mládežou a učili sa a snažili sa podporovať. Trend na Slovensku a v Čechách bol taký, že keď niekto urobil niečo zlé, tak ho strašne vykričať a posadiť ho na lavičku, nech o tom rozmýšľa sám. Na druhej strane, to je zlé. Samozrejme, treba tomu hráčovi povedať, toto si urobil zlé, ale vysvetliť mu, prečo to urobil zlé a vysvetliť mu, ako to má urobiť dobre. Hej. To je to, čím my tady zabijeme sportovní veľa. Talenty v dětství. Strašně veľa, strašně veľa. Ľudia musia, my jsme národy, které už v zárodku jsou negativné. Já to vidím, pretože keď chodím po tom svete a vidím, prídem späť na Slovensko, tak mám pocit, že všetci majú chmúrne tváre a sú väčšine nasraní na svet. A namiesto toho, aby sa snažili nájsť to pozitívum, ktoré v tom svete je. Máš kde bývať, máš kde pracovať, máš čo pod zub, to, že nemáš nejaké tie extra úžasné veci, je možno aj tvoja chyba, hej? Tým, že si sa uspokojil s tým životným štýlom, ktorý máš. Keď chceš niečo viac, tak na tom zamakaj. Kopni sám seba do ryti a choď dopredu. Toto sú záležitosti, ktoré my ako si nevieme. A to je práve to, čo som sa ja možno naučil v zahraničí. Proč ten nezústal ve Spojených státech? Nemal som tu, bol som na skúške v NBA v Minnesota Timberwolves, no neúspel som. Vrátil som sa do Európy a tá kariéra, ktorá začala v podstate celkom dobre. To, že som nezarábal veľa peňazí na začiatku kariéry, je asi normálne, ale urobil som si meno. A s tým menom a s tou mojou mentalitou, že každý deň som prišiel na tréning a makal som jak blázon a to isté som robil v zápasoch, s tým som si preniesol svoje také vlastnosti do povedomia ľudí, ktorí v podstate rozmýšľajú o veľkom basketbale. Konstatuje jeden z nejlepších československých basketbalistů, střelec Radoslav Rančík, host dnešních Impulzů. Děkuji, Rado, že jste přijal mé pozvání a těším se brzy na shledanou. Ďakujem veľmi pekne, prajem pekný večer ešte.